Čaute, natáčam ďalšie video. Nemecko v 30. minúte vyhráva nad Brazíliou 5:0. Keď chcete, neverte, ale je to naozaj. Dnes semifinále zápasu Nemecko vyhráva 5:0 nad Brazíliou. To je toľko pre Nemecko a toľko pre Brazíliu. Keď neveríte, pozriete si, ale tak toto je nenormálne. Ja fandím Nemcom a toto je pre mňa najväčší daček. Otočím sa aj 20. minúta, prídem z izby a pozerám, Nemecko vyhráva 1:0. A minútu a pol pozerám, Nemecko má šancu. Nemecko má šancu, je to šanca, je to gól! Toto bolo perfektné. Pozerám len pár sekúnd. Nemecko má šancu, doražka, Miro Klose, gól! 3:0 pre Nemecko, 25. minúta, 3:0. Otočím sa znova o pol sekundy. Šanca pre Nemecko, strela, gól! Už je to 4:0. A otočím sa o minútu. Je to 5:0 pre Nemecko, teraz je 31. minúta. Do pol hodiny Nemecko rozbíja Brazíliu 5:0. Tak ideme Nemci do toho, vy ste úplne Čaute, dúfam, že sa vám páčilo moje video. Ahoj.